Nelka žila v maličkom dome so záhradkou a zvieratkami. Bolo to pre ňu ale strašne malé, tak sa išla poradiť so susedom, že čo má robiť. Zober si do domu svoju kozu, hovorí sused. Kozu? Tak Nelka ho počúvla, zobrala si do domu kozu, ale koza jej zjedla všetky domáce rastlinky, zničila jej nábytok. Išla naspäť za susedom, že čo má robiť. Zober si do domu sliepky, povedal jej sused. No lenže sliepky všade lietali, urobili jej tam bordel a tak šla naspäť za susedom. Zober si do domu prasa, povedal jej sused. No lenže prasiatko jej všade narobilo bordel. Tak zúfala utekala za susedom. A viete, čo jej povedal? Vyhoď všetky zvieratá z domu von. A hneď ako odišli všetky zvieratá, zistila, že má doma vlastne strašne veľa miesta a obrovitánsky dom.